Sme znova v Michalovciach vo firme Gold Express. Dnes sa budem rozprávať s jedným zo spoločníkov Erikom, ktorý má na starosti celú flotilu a jazdenie v tomto meste. Veľmi zaujímavá firma, prosperujúca. Môj názor, že momentálne asi aj najväčšia, čo sa týka minimálne počtu vozidel v meste. Tak sa teším na túto debatu. Určite hneď by som rovno začal, tak teda pochvál sa, že koľko dnes vás je a aký ste veľký vlastne? Tak dobrý deň, ďakujem za úvod. Dnes nás je 10. Jeden kolega sedí s nami, ktorý dozerá z pozadia, ale dnes je 10 aut. 10 aut na smene sa bavíme, čiže aut máme viac, ale... Aut máme asi 14 alebo 13, myslím. Nejaké v rezerve musia byť vždy, keď sa niečo pokazí. Koľko teraz tak akože tak na smene dáš cez deň, ráno, večer, že ako sa vám to asi tak osciluje? Letná sezóna prichádza, to znamená, že musíme to posilňovať. Cez deň je 10 a vo večerných hodinách máme, do polnoci máme asi 6 aut. Ako dlho to takto, akože asi tak, aké obdobie to tak je, že viem, že už to podniká, že viem, kde sme otázka, áno. To obdobie začalo byť úspešné tým, že sme prešli na aplikáciu, tú digitálnu platformu, ale malo to ten vplyv, ako hovorím na začiatku, že sme vedeli zadefinovať tie časy, kedy sme boli vyťažení a kedy nie. Ty už koľko si splnil? 17 rokov si? Tak 17 rokov, tá obchodná značka Gold Express, bol to vymysel kolegu Peťa, funguje už na trhu. Pôsobíme v tých 6 mestách tu na východe. Máme okolo asi cez 50 šoférov, asi 54, vozidel cez 35, takže už sme celkom taký stredný zamestnávateľ podľa definícií, ktorú definuje vlastne nejaké ekonomické parametre. Určite. Akože toto nie je úplne bežné, že vy ste fakt vo viacerých mestách, že tá flotila je trošku síce aj rozbehnutá, o tých 10 na zmene sa bavíme o Michalovciach. Michalovciach. Tak, ale v ďalších mestách sú ďalšie teda autá. Ďalšie. A všade máš tak rozdelené trošku aj nejaký taký, povedzme, taký manažment, niekto, kto sa stará v tom meste, že v každom meste je nejaký taký stredný manažment, ktorý to koordinuje, hej. Bo ináč by to nefungovalo. Nevedel by to jeden človek riadiť, ja ani neviem, aké sú tie leasingy alebo čo. Niekedy ani mena ešte neviem všetkých zamestnancov. Jak vnímaš teraz nejaké výzvy, ktorými by si čelil v tej taxislužbe, lebo však už to niekam dospelo, akože máte nejaký počet zákazov, už je nejaká stabilita vodičov aut. Napriek tomu stále je čo zlepšovať. Výzva jednoznačne. Základná myšlienka je, aby každý, kto sa dovolal, bol odvezený. To je celé naše kredo, na tom stávame od začiatku. Čo znamená odvezený? Že stále napriek všetkému, aj keď máš toľko aut, sa vždy stane, že... Vždy sa stáva aj v dnešnej dobe, aj napriek tomu, že už nerobíme nejakú výraznú reklamu, že ľudia zavolajú a my im povieme, že musí čakať 20 minút. A tí ľudia povedia, ďakujem, už neprosím. Hej, keďže Michalovce napríklad prejde za 15 minút celé. Áno. Čiže cieľom je, aby sme vedeli to tak nastaviť, že by keď zavolá o 7, o 9, o 12 večer, stále mal auto k dispozícii. Hej. Lebo tým, že sme prešli na virtuálny dispatching, tak sme zistili, že keďže sú tam aj niektoré tie hovory, je taká služba, že si vieme tie hovory zaplatiť a čo tí zákazníci hovoria, tak začalo to tým, že tí zákazníci hovorili, prvá otázka bola, voľní ste? No, a naša predstava nie je, že či ste voľní. Naša predstava je, že zavolá zákazník, povie adresu, Morgáša 19 a my mu povieme 10 minút sme tam. Čiže toto po tom roku používania aplikácie sa už odstranilo. Už ľudia nevolajú, že či ste voľní. Už proste si nahlásia adresu a my po nich prídeme. Si mi tak nahnal na tú takú moju otázku a myšlienku, že čo ťa viedlo k tomu sa vôbec zaoberať nejakou zmenou vôbec fungovania dispečingu. Keď si spomenieš, vy ste vtedy fungovali aký mechanizmus? Že to boli teda hlavný vodič dvíhal? Boli dvaja vodiči, ktorí mali tie telefóny dispečingové a oni volali a prevolávali ostatných vodičov, kde sa nachádzajú, aby išiel ten, kto je bližšie, aby bol rýchlejšieho zákazníka. No ale to prevolanie a zistenie, alebo si pamätanie, kde kto kedy končil, bolo náročné. A v podstate my, ako majiteľia, sme nemali ani prehľad, kto volá, koľko volá. My sme proste len videli počet nejakých najazdených kilometrov. Však ja si pamätám aj tie začiatky, že určite sme sa bavili aj o nejakom zefektívnení. Trošku možno aj také, že vidieť do tých čísel. Nepomenovávam to nejakou kontrolou, skôr to pomenovávam tým, že chcem vedieť štatistiky a dáta. Tak to vnímali šoféri, že to bude nejaká kontrola, ale si uvedomili, že to kontrola nie je, že to je proste iba sledovanie tých dát. No. Toto je taký častý, ako keby možno strašek, že šéf nás bude vidieť kontrolovať, ale... Ja nemám čas ich kontrolovať, hej. Asi proste na čo? Tam kontrolujú zákazníci, hej, že sa zavolajú a prídu a zákazníci potom volali, že tak, Erik, volali sme tvoj taxík a nikto nebol dostupný. No. Áno, potom to bola pre nás taká vizitka, že tak keď ty prídeš do Teska a chceš šunku a povie ti pani, tá nemáme, no tak prídeš na druhýkrát a povie ti, tá nemáme a na tretíkrát už povieš, tá už tam nejde. Už tam nejde. Lebo proste na čo? Tak. A tak ja keď prídeš do reštaurácie a si piješ a vypiješ fľašku a dojde a už nemáme, no tak už nie si spokojný v tej reštaurácii, že nemáme. Ne? Tak. Áno, no základná vec je v taxíku, že mať dostupné auto, no. To je celá základná myšlienka. Princíp celej takej služby. Ľudia si kupujú čas a chcú byť odvezení. Ich nezaujíma, na akom aute, či žena, či muž ich vezie.
nezajíma ich ani cena v podstate, nikto sa nepýta, že koľko stojí taxík, proste každý vie, že to je 2, 3, 4 eur maximum po meste. Zavolajú vtedy, keď idú do Budapešti, tak sa opýtajú, aká je cena, ale ináč to nikto nerieši, to sú drobné peniaze. Tak, aj z pohľadu na margo tej kontroly, že ja som tak presne jednu myšlienku počul, takú celkom mudrú, že nemôžeš zlepšovať procesy, ktoré nemáš zmerané. Čiže v prvom rade to nie je o kontrole, ale je to o nejakom zmeraní tých čísel a poďme sa na nich pozerať, že čo s nimi vieme robiť lepšie. Hej? Pre seba, pre vodičov. Všetci tí, ktorí formujú nejaký svet podnikania, hovoria, že ty prv musíš pochopiť ten problém. Hej. A potom môžeš aj osobnosť vytvoriť zo seba, keď pochopíš, aké sú tvoje hranice, čiže musíš pochopiť, poznať tú firmu, vedieť, kde sú slabé miesta, hej, kde je tá lean production, že nestíhame voziť v ktorých časoch a potom to tak nastavíš, že to funguje. Ale myšlienka je základná. Spokojný zákazník musí byť na prvom mieste, potom šofér a na konci my. Keď sme trošku už načali ten senset a systém ako taký, že ty zo svojho pohľadu, alebo možno z pohľadu nejakého aj manažera, čo tebe v dennodennej práci tak tam najviac? Čo si sleduješ možno ty najviac? Čo ťa zaujíma najviac? Už z začiatku som sledoval nejaké počet zákaziek, vybavených, nevybavených. Hej, a to sa nám podarilo nejak znížiť, nastaviť. Teraz už sledujem len, či prišli všetci do práce a kedy končili, je v podstate taká dochádzka, sa sleduje viac menej. Okay. Už viem, že už sú aj chlapci naučení, už to poznajú, už vedia, čo majú hovoriť, hej, vedia to už odklikať, už tá chybovosť je menšia. Čiže teraz sa už len sleduje fakt tá dochádzka. Hej. To trvalo rok, ten vývoj. Hej. A asi to dáva logiku teraz, keď sa zamýšľam, že s tou dochádzkou vlastne vyriešiš ako keby aj ten problém dostupnosti aut, aby sa ľudia dovolali. Lebo keď budú všetci načas ráno tam, kde majú byť na smene, tak... Aj tu, ak sme sedeli na káve, si mi hovoril, že niektorí nevedia zohnať šoférov, hej. Lebo proste nevedia pre ten ich čas nájsť to správne využitie. Hej. Je zlé, keď od šoféra chceš, aby sedel 10-12 hodín v aute a zarobil málo peňazí. Čiže ty radšej mu nastav smeny, kedy to je efektívne, kedy je viacej. Ono dobre sa to robí, keď je tá firma väčšia. Hej. Ja stále hovorím, že ísť robiť taxislužbu s jedným, s dvoma autami, to nie je akože taxislužba. To je taký, že solitér, že si idem na stanicu, odveziem ľudí, popri tom mi dvaja s nami zavolajú, deň ubehne. Ale fungujúca firma, taxislužba, to si vyžaduje viacej. Takže, no. Máš nejaký mechanizmus, jak tých nových vodičov jednak hľadať a jednak aj hlavne ich dostať do fungovania? Lebo určite sú takí, čo taxikovali, a to je zase jedna debata, a potom sú takí, ktorí nikdy ani netaxikovali a teraz máš kvázi dve veci asi riešite, že jednak jak sa taxikuje a potom, že je tu nejaká apka systéma, jak sa vôbec používa takéto zaškoľovanie toho. Asi za celú dobu sa stal, že jeden šofér odišiel kvôli aplikácii, že proste nechcel to robiť, ale to len ako nenasvedčilo o tej jeho mozgovej kapacite. Okay. Keďže ostatných 99% je s tým spokojný, vidia, kde je kolega, vedia si presunúť zakázky, vidia, kto kedy prišiel do práce, kto kedy... Proste je to lepšie. Ty ich tam také akože keď je nový a pri tom zaškolení, akože dáš ich tam tak do toho, že hodíš do vody, alebo napríklad máte taký systém, že ja neviem, nejakého seniornejšieho k nemu dáš na deň. Hej. A takže trošku ho zamentoruje, ale... Musí to byť ten školiaci proces, lebo predsa nie je to také jednoduché. Nový človek, ktorý ani nerobil taxikára, poprvé nevie ulice, nevie, jak sa funguje, vydávať, prijímať tržbu, zapínať taxameter, lebo to je množstvo aplikácií, ktoré musíš robiť, hej. Keď sa nedal prijať zakázku, zapnúť taxameter, zapnite si pás, neviem čo, hej, čiže to sa toho musí dostať. Proste ten človek začína viac menej taký, čo nerobil taxikára, iba akože bez aplikácie na vysielačke si chodí, lebo stojí na nejakom stanovišti, trošku si pochodí, zoznámi sa s mestom a už keď mu to ide, tak potom dostane tú aplikáciu a už je zapojený do projektu, hej, že nie je to tak, že hneď. Hej. A tam už niekde asi vycítiš, povedzme, nastavenie toho limitu, že či potrebuje taký limit, zvyknete dávať? V úvode dávame vždycky limit, maximum tie 2 zakázky, lebo by to už potom z toho má veľkú hlavu. A tak všeobecne, keď si spomenieš možno za ten uplynulý rok, jak to vodiči brali možno z počiatku? Bol tam aj taký, že tvrdší odpor, alebo brali to tak, jak takú, že OK, to je doba, toto je proste, že ideme s tým? Vo všeobecnosti nie, ľudia majú odpor voči akékoľvek zmene, hej, čiže, ale dobre, s tým sa dalo, hej. Tou komunikáciou, vyskúšali si to, veď sme to mali mesiac, nie? Potom vlastne sme to nemali a potom sme zistili, že asi to je lepšie, tak sme to dali. Čiže bolo s aplikáciou, bez aplikácie a napriek tomu sa rozhodli, že ostali pri aplikácii, hej. A im to vyhovuje, si zvykli, pochvaľujú si, hej. Hovorím, tí, ktorí špekulujú, či už v živote, vo všade, tak im nič nevyhovuje, čiže tam škoda debaty, hej. A
A keď to tak obchodne zhodnotíš v tých číslach, vieš ty povedať o nejakých takých, hoci len percentuálne, kde sa ti niekde fakt, že zvýšila efektivita, že vieš to sa tak porovnať takýto obdobie posledné? Efektivita teraz, keď budeme hodnotiť pomer vybavených, nevybavených zakáziek alebo zvýšenie tržieb, to sú rôzne kritériá. Áno. Čo sa týka, že sme už znížili to percento tej chybovosti, hej, že už tých viacej ľudí sa dovolá a nemusí čakať 20 minút na taxík. Niekedy to bolo, v úvode to bolo, že zo 400 zakáziek 80 bolo zrušených. To bol úvod, to bol prvý štart. A teraz je to zo 400 zakáziek možno 20. Super. Čiže, a to je ten hraničný 20. A aj tak sa chceš dostať na nulu ideálne. Ideálne, ako je pravda, že keď si prehra človek tie zrušené, tak je tam uvedené, že sa informujú na nejakú otázku, hej, že koľko stojí, alebo či robí ďury múry, hej, ale gro tých, že 20 minút čakať, už je možno 5 do dňa. A opačne? Taká úspora, kde cítiš v tom úsporu, akože do ekonomiky, do času? Tá aplikácia nie je o úspore, hej, to nie je o aplikácie o úspore, je to o zvýšení vlastne tržieb, hej, že sa viacej zákazník si nevybaví. To je ten zmysel, že sa tá práca prerozdeli efektívnejšie, nastavia sa ten čas tej práce a zvýšia sa tým tržby. Hej, že si to vedia posunúť. Hej. Tým, že tých 80 zakáziek odmietneš, tak prídeš po 3 € je 250 € na deň. Hej. No. Len po 3 €. To spraví. A ty keď dokážeš vybaviť, že vieš, že od 8 do 10 máš 10 šoférov, večer už len 6, v noci 2, no tak vieš užiť ten čas. Stále s tými autami, s tými leasingmi? Tak v podstate nie, no ako ten počet aut rastie, hej. Hovorím, že my sme nedali tie peniaze do reklamy, dali sme ich do toho Sensetu a sa to viac vrátilo, ako keby sme ich dali do reklamy, hej. Nám netrebalo niečo vymýšľať, nám len trebalo tí, čo zavolajú, ich vybaviť. A to stále máme ten cieľ, ne? Že stále sme to nedokázali, že na 100%. A sme blízko. Dobre, a keď si pri tých ukazovateľoch, ty z pohľadu majiteľa, tak štatistiky, a to si už aj povedal trošku, že do ktorých štatistík, vieš si ešte spomenúť, aké štatistiky, ktoré takže cieľene pozeráš? Dnes sme sa bavili vlastne o tom rozložení počas dňa, hej, ten graf. Toto je pre mňa ešte tá funkcia, keď volá, to je pre mňa úplne ideálne, lebo hovorím, my už nesledujeme, že kto čo vybavuje, ale aby sme vedeli, že v danej hodine od 7 do 8 nám volá 40 ľudí, vieme, že jeden šofér dokáže vybaviť po meste 10-15 minút na jednu zakázku, čiže za hodinu vybaví 5 zakáziek, čiže viem, že potrebujeme 7 šoférov na daný čas. A my urobíme, že 7 šoférov plus 1 do rezervy, ak sa auto pokazí, odíde mimo mesta a bla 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 ďalej. Čiže taký model. A toto funkciu ešte, keby nám tá aplikácia dala do budúcna, tak by som jej nemal čo vytknúť. Hej. Už by urobila za mňa aj ten manažment tej ľudskej práce. Nielen to rozdelenie, nastúpil, vystúpil, blízko, ďaleko a všetky tie rôzne ukazovatele, ale hovorím, naša filozofia je, aby každý, kto sa dovolal, bol vybavený a tomu podriadiť aj počet ľudí a počet aut na schválie. Vtedy tá funguje, lebo pointa taxislužby je o čase. Nie je ani o cene, o aute, je o čase. Ľudia si kupujú čas. Lebo sa sú niekde dostať niekam, hej. To je ten zmysel celého biznesu. Inak vyšiel na MHDčke, ne? Inak vyšiel na pešo, však za 15 minút Michalovce je prejdené. A či Trebišov, či Vranov, všade ten istý problém, hej. Áno, áno. Čas. A nastaviť ho efektívne pre tých šoférov, hej. A vtedy tí šoféry, keď sme sa ešte bavili predtým, že či máme problém so šoférmi, my nemáme problém so šoférmi, už kontinuálne možno 4 roky, hej. Lebo sa snažíme proste to tak nastavovať, že by boli využití, keď prídu do práce, že by bytočne nesedeli. My sme niekedy platili si stanovišťa v meste, a to už neplatíme si, lebo nepotrebujeme stať. My si stiahame Nemá kedy stať. Tie telefonické objednávky, čiže pomer tých, nazvem to, taxikárskych zo stacionárnych zákazok bol 30%, 70% a teraz to je 5% ku 15%. Hej. Stojíme večer pri diskotékach, to je celé. Ale cez my na stanovišti nesme, málo kedy. Akože nabralo to asi úplne, že nové obratky. Iný rozmer. Super. Iný rozmer. Jak ťa prekvapilo to, že sme rozprávali vlastne s tvojim vodičom, že sme zistili z tej gamification funkcie novej, že v tvojej firme najlepší vodič zo Slovenska To je nejaká statistická chyba, alebo niečo, ale keďže to bolo akože, hovorí, že tajne, že iní to nevedeli a že si to interne ste to porovnali, no tak ma to prekvapilo, hej, že Marcel je ten... Dobre. A dobre, hej, lebo je to fakt, akože, no, ani som vedel, aký potenciál v ňom je, hej. No, presne. Čiže... Ako môže sa to meniť asi priebežne. Je vidieť, že my keď sme pozreli pozom už čísla u teba vo firme, že vyzerá to tak, že budú sa ti tam predbiehať aj 3 a 4, čo je veľmi pozitívne. Dobre, ale z 900 šoférov? No, jasné. Najlepší. No, jasné. V Michalovciach.
Tak to potom čo hovorí aj o tom, že aj tá firma nie je zlá, nie? Presne tak. Akože, samozrejme, tam som to smeroval presne, že klobúk dole, lebo proste, čo to značí, že tí chlapi sú uprataní, vedia, čo majú robiť, proste používajú tak, jak sa patrí, no a zároveň akože myslia to s firmou vážne, hej, lebo no kto to tak akože však stále budeme, všetci máme takých, hej, že sú tam stále skupinka, ktorí sa vezú, ale je vidieť, že tá skupinka u teba je pomerne silná, taká, ktorá proste, že minimálne 3-4 som tam videl, ktorí v tej gamification, v tom vyhodnocovaní bodov sú, že budú sa predbiehať veľmi slušne. Takže na toto sa teším. To sa ťa prídem opýtať potom o bodoch. Že kde sme sa posunuli, no. Budujeme lepšie zajtrajšky, nie? Tak prichádza teraz leto, širáva, verím, že prídu aj turisti, no, že nielen tí naši klasickí, ale hovorím, širáva je 2 mesiace, my musíme žiť celý rok, čiže áno. je groje to po meste, no. Tak dobrý manažment, dobrá tá spolupráca, tak ide to. Teším. Hej, lebo hovorím, ten priestor, že nejaká aplikácia a ten klasická forma tej taxislužby, tak niečo medzi tým sme to urobili a má to všetky parametre. Túto otázku som nemal pripravenú, ale ešte ma nutí to teraz položiť, že myšlienka jedna teraz mi napadla. Čo ty si myslíš, aký je tvoj pohľad na tie apky? Že, čo viem, sme sa rozprávali, že tu takže Bolt a podobné, že nie sú zatiaľ v Michalovciach, zatiaľ možno. Nenáš si takého blázna, ktorý by presvedčili, že robiť pre nich je tá správna cesta. Však ja mám taxikárov, ktorí u mňa robili a robia v Košice a stále pre Bolt a mi hovoria, že aké to je tak zvláštne. Nebudem viac tomu hovoriť, hej. Nepatrí sa, hej, ale minimálne je to zvláštne. Hej, ale ty vidíš v tom nejaké akože také, že vidíš v tom ty budúcnosť teoreticky, že bude to to, čo budeme musieť riešiť všetci. Tak ja keď som si myslel, že Google bude neporaziteľná firma a teraz zisťujeme, že už ľudia viacej využívajú ChatGPT než Google a akcie Google padajú dole. Čo by som nikdy nepovedal, že niekto porazí niekedy Google. No tak myslím si, že aj tá aplikácia Bolt a ešte aká je tá druhá Uber, že a x tých kopií, hej, že či niekto porazí, možno sa ľudia naspäť vrátia k tej telefonickej objednávke. Neviem. Je tam ten ľudský faktor trošku, nie? Že ľuďom chýba sem tam tá socializácia, proste vidieť sa, počuť sa normálne si s tým šoférom. A chcú si vysvetliť, hej, jak tam má nejaká klika, neviem čo to, že by sme už ani nekomunikovali. Možno príde doba, že ľudia nebudú rozprávať, aj my teraz a budeme si len písať a objednávať sa a jedlo nám budú nosiť všetko. No ale verím, že ešte sú ľudia dobrého srdca, ktorí chcú fungovať tou klasickou formou a podporia naše miestne firmy a ja sem tam priznám sa tiež použijem Uber, Bolt, ale keď som niekde na výlete v zahraničí, kde neviem nájsť teraz, či som na nejakú regionálnu taxislužbu, hej, tak si objednám, áno. Pre turistov je to super, hej. Beriem to jak Booking, keď si ideš do zahraničia, tiež nepoznáš všetkých miestnych, čo majú hotel, tak cez Booking si ho vyhľadáš, hej. Ale tu na bežnej funkciu, na bežnej báze, v tých lokálnych mestách si myslím, že ostaneme na tom štýle, kde sme boli. Mňa sa to totiž pýtali v rozhovore pre SME v roku 2018, že ako vidíte budúcnosť taxislužby 5 rokov. Hovorím, že rovnako. Že proste, aký bude ten Bolt, Uber, on ostane v tých miestach, tých turisticky zaujímavých, kde proste je iné spektrum ľudí, než tu v tých Michalovce, Sobránce, Sečovce. Hej. Tak, samozrejme, my sa netlačíme, nejdeme porážať Bolt, Uber, nejdeme s nimi bojovať, ale nájde si to svoju cieľovú skupinu. Nie, tak Švajčari tiež nekupujú mäso z Brazílie, ale majú svoje, hej, čiže podporujú tie regionálne veci, čiže verím, že to malé podnikanie ostane ešte v regióne. No. Tak budú vnímať do budúcna všetci. Súhlas. Díky za debatu, veľmi príjemné, určite by sme mali čo rozprávať ešte minimálne. Možno keď bude súťaž o rok o najlepšiu firmu, tak budeme tu sedieť zase. Dobrý tip, počúvaj. Spravíme to. Ďakujem za debatu. Okay. Všetko dobre prajem, veľa úspechov, väčší rast firmy, tak zdravo, optimálne, jak doteraz. Nech sa nič nepokazí. Toto je, aj jak manželstvo, netreba nám dve ženy, stačí jedna a nech počúva, nech sa nič nepokazí. Díky Volt. Ďakujeme za počúvanie. Viac takých rozhovorov na našom YouTube kanále a verím, že vám to pomohlo možno v nejakom rozhľade alebo proste, že z toho načerpáte nové nápady pre svoju firmu. Ak by ste čokoľvek mali, nejaké myšlienky, otázky, radi posunieme, radi vás oznámime. Určite si máme aké know-how všetci vymieňať medzi sebou. Všetko dobré. Všetko dobré, ďakujem.